Ahojte, ja vás vítam od tohto videjka. V tomto videjku si zahráme Roblox. Úplne inak tu vyzerám. Toto je nový účet. Mám tu takéhoto hnusného proste avatara. Včera mi bol hacknutý účet. No, na tom účte som prišla o 1800 Robuxov, ktoré som dala do túto Robloxu. Takže rovno pojeme na styl Brainrot. Trošku sa mi to vypolo. Ja už ako vôbec nebudem hrať Roblox, lebo bol hacknutý mi účet a vďaka tomu, že bol hacknutý, no tak som prišla o niekoľko Robuxov aj o svojho avatara aj o čekov. No, sa môžem vrátiť späť. Nech to mi je tu pejské, ale ja nič nemám. Proste hackli mi účet, neviem kto mi ho hackol, ale prišla mi len notifikácia, že mám zmenené heslo. Pejska. To ma mrzí, že ma ty okrádáš. Musíme začať všetko od znova. Chcem tutoriálom. Nubini Pizzanini. Bohužiaľ som takýto noob. Mal som tu niekoľko dobrých vecí tejto pejske. Teraz Boneca Ambalabu. som už len noob. Budem si postupne vylepšovať svoj účet. Mala som Aquatic Base, posledné tieto secrety, 3 posledné secrety mi chýbali, aj toto, čo je 5. posledné, aj to mi chýbalo, inak som už všetko mala. A je tento normálny index, čo je tu mám iba jedného, som mala 193 veci, ale už nič nemám. Mala som plno veci a teraz nemám nič, takže budeme si robiť celý rebirth, celý od znova, takže teba tropy, to sa nejak zmenilo. Či? Hej, to sa nejak zmenilo. A prvá bola táto tropy, ale to už tu nie je, to tu má takúto plnú base. Blbosti, ja som tu taký noob teraz. A mi tu teraz to slúto. Že mi hackli účet. No proste vidíte, nemám tu žiadne ani vylepšenie. Rebirth. Mne chýba už iba Rebirth 15, takže vidíte. Chýba mi už len Rebirth 15, ale teraz to vylepšili. 16 a 17, len toľko Rebirthov mi chýbalo a teraz už proste nič nemám. A bude trošku ťažké niečo získať. To mi nejde sladko. Nubini Pizzanini. Nemám na to prachy. No, tak asi tak ľahko si ju nekúpim. No proste budem tu znova začínať, jak taký noob. Budem sem chodiť ukrádať pár vecí, kým ja si niečo nenakúpim. Fishing. Našťastie mám udicu, takže môžeme niečo dobre vyloviť. To. Dúfam, že niečo dobre vylovíme do indexu. Áno, toto ide celkom veľmi pomalič. Grancello Spiritel. Wow! Veľmi dobrá vec. Trulimero Trulicina. Veľmi dobrá vec. Los Orcalitos. Takto zo šlachy veľmi dobrá. Squala Nana. Bananita Dolfinita. Puffball. Wow. Kamo, ty mňa neokradneš. Blueberrini Ocralalita Tralala. Nubini Pizzanini. Ty ma neokradneš, Sara. Ty ma neokradneš. Stineme aspoň nejaký fishing. Dúfam. Inako som dosť smutná, že mi hackli účet. Mal som tam dosť brandov a dosť mi to teraz chýba. No takže keď môžete, tak ma... Keď môžete, tak ma podporte. Orangutini Ananassini. Tamto je jedno to.
Keď môžete, tak podporte ma odberom a lajkom, budem za to veľmi rada. Tralala. Teraz vidíte, že si musím všetko kúpiť. Trippi troppi. Liri li lari la. Fluri flura. Boneca ambalabu. Cappuccino assassino. Budem musieť vykúpať svoj pás. Trippi troppi. Jaj. Ne. Tralalelo tralala. Trippi troppi. Ona si myslí, že sa mi tu ako schová, ale vyzerám tu teraz jak noob, ale ja som veľmi dobrý hráč. To vám potvrdia všetci, ktorí ma poznali. Nubini pizzanini. Teraz vidíte tu proste nič nemám. A ten, kto má heko, tak zaslúži si všetko to najhoršie v živote, čo môže mať. Pretože to je fakt nepríjemné. To je fakt nepríjemné, keď sa vám toto stane, čo sa stalo mne. No a tým, že ja som hrala takto stylu Brainrot a môj brat tam mal veľmi dobré veci a tým, že mi toho niekto hackol, takže on má všetky veci, ten je zlodejak. Budem ho tak volať, že to je zlodejak. No teraz si musím všetko odznova robiť. Mám úplne že nový účet. Trippi troppi. Je mi to ako dosť ľúto. Čo sa mi stalo, pretože... To však to je nové. No ja som to mala, ale... Tu je to nové pre mňa. Budem si musieť kúpať všetko. Nové úplne, že aj toto. Bomborollo. Perochello Je lemonchello. toto. Svinina bombardino. Všetko to musím kúpovať, ale musím si ísť zatvárať bejsku. Trippi troppi. Kedy nemám prúžinku, no tak... Grancello spiritel. Toto do mňa kúpil Trippi troppi. A nie, ona je u mňa bejs. Proste nikdy som mal takúto bejsnú býka. No iba na začiatku, keď som začala hrať styl Brainrot, ale za tieto časy sa to zmenilo. Mala som Dodo skin, to pozná Doda, no tak na YouTube sa volá Dodo. Mala som jeho skin, mala som jeho gate, jeho ako, jak by som to nazvala, ako také, viete to, tričko. Potom som mala ešte jeho vlasy a okuliare. A dosť mi to tu teraz chýba. Teraz som tu takýto nudík. A mi to ako dosť ľúto, čo sa mi stalo. Lebo ak vravím, ja tu budem robiť veci. Dúfam, že aspoň niečo padne a komu sa stalo toto isté, no tak súcitím s vami. Je to hrozné, jak sa niečo takéto môže stať. Proste. Nič prídete a vám napíše, a vám príde notifikácia, že vaše heslo bolo zmenené, tak už viete. To je taká moja tajná taktika, takže ja dúfam, že niečo fakt veľmi dobre pôjde. Aspoň 50, to byť musí aj viac. Tentacolo tecnico. Nevravím. Tuto som mala skoro všetkých. Ak vám vravím, že mi iba chýbali tí. Smutná som veľmi a kebyže sa to dá vrátiť, že viem ísť ešte na svoj starý účet, ktorý nebol poistený, tak najradšej by som na to išiel. Pretože musím si teraz všetko robiť odznova. A tuto, jak sú dole tieto peniaze, ja som tam mala niečo cez 8 triliónov. A dosť mi to teraz vadí, že som mala 8 triliónov peňazí, aj viac. Asi 400 triliónov. 408 triliónov, tak budem presnejšia. Dosť ma to nahnevalo. Lebo som family friendly, že sa mi takáto vec stala. Sa instantne rozplakala a mamka mi chcela kúpiť nový účet, aj všetko, no nie nový účet, ale
všetko, čo som mala v tom, ale spala ma minú, že ju nebudem ako tak. Tak keď si znova dám všetky veci v hre do poriadku, že budem už trošku lepšie, no tak už si urobíme nový skin. To chce sa... To chce, môže si ma pridať, ja sa čo. Orcalita Orcala. Prosím, zobrám pejsku. To chce, pridajte si ma. Toto som ja prvá. Volám sa Ja sem Dodo. A kebyže niekto chce to dovoľno, tak sa volám Dodo EU Love 12. To ma len narýchlo napadlo to meno. Tralalita Tralala. Teraz ma niekto môže mi niekto, ale že totálne, že znova hacknúť môj server. Moje meno, pretože som vám, lebo som vám aj rovno k nemu aj heslo dala. No fakt, nerobte to, nebuďte žiadnym hackerom a nikoho nehackujte. Není to príjemné, keď sa to niekomu stane a myslíte na to hackery, že niekto z toho byť môže veľmi smutný. Trippi troppi troppa trippa. Niekto sa tu bude smiať, že vám toto videjku brečí. A tak proste je to tak. Grancello Spiritel. Orcalero Orcala. Tralalelo Tralala. Preto si na toto treba dávať veľký pozor. Puffball. No, niečo dobré, ale pochybujem. Tralalelo Tralala. Takže ja robím teraz svoju techniku. Dúfam, že sa mi už toto znova nestane. Stalo sa mi to 3-krát v živote, že ma hackli. Nebolo to ako príjemné, pretože všetko som si musela robiť znova, ale keď som bola ešte menšia, čo som myslela, že som mala, mala som 9, no tak ja som bola tiež taký noobík. Vždycky mi mamina dala pár robuxov na môj private a teraz už ani to nemám. By som hrala na súkromnom účte, ale nemôžem. Squala Nana. Squala Nana. Pekné je to Squala Nana. Tak, vidíte, dosť som smutná. Cappuccino Assassino. Preto len delím sa tu s vami o moju skúsenosť. Že dávate si na to pozor. Tralalelo Tralala. Bohužiaľ môj účet nebol poistený, takže nič sa už nedalo robiť, už som to proste musela nechať tak. Bananita Dolfinita. Myslíte, že toto bude môj prvý tralalero dnes? Ne, to tam je typka, ale... Tralalelo Tralala. Nič, ten mi si respal. Ne, na čo respal, keď ona odišla reálne. Bananita Dolfinita. Tam má niekto dvojpatrovú bejsku. Limonetta. Ja sa im kuchnú, tak nič. Ja som mala trojpatrovú plnú secretov. Veľmi dobrých vecí, ako... Ale čo ma najviac mrzí, že to boli moje veci. Že to boli môjho brata. On je teraz na to ze mňa hrozne nahnevaný. Trippi troppi troppa trippa. Trippi troppi troppa trippa. Prosím? Ne. Yes, mám to bejské. Vidíte, takto sa to robí. Ja vravím, že ja som nejaký profík. Nepovyšujem sa, že som úplný profík, ale aspoň nejaký. Takže tu je moje meno, kto chce, tak pridajte si ma, tým ma veľmi podporíte. Potrebovala by som nejaké veci. Asi najlepšie, kebyže je to niekto, kto má veľmi dobré veci ako do indexu. Ako je ESOK a tak. Mal som aj Dragona Camelony tam. Akože nemala som ho bejské, ale mala som ho raz indexe od fanúška. Už som zabudla, že ak sa volá, ale veľmi mu pekne ďakujem, že mi ho požičal. Mal som fakt veľmi dobré veci indexe aj všetko. To mi je smutno, že už nemám príležitosť mať také dobré veci. Ale väčšinou
Glorbo fruttodrillo. Adesso Crabbo mi limonetta. Počujte ho. Tralalero. Poď, Steve. Ne, Steve. Poď. Steve, nemu to, že... Tralalelo tralala. Odpoj sa. Crabbo limonetta. Ak sa odpoj, tak musíte dať fakt odber. Že som neodporil. Neodpoj sa. Odpoj sa, aj tak to budeš mať, keď sa odpojíš. Bananita dolfinita. Prank, nebude to mať, ale ja budem to mať nič. Spalo, bo mňa okradnú. Ty kokos tá... Ale odišiel, vidíte, musíte dať odber. No, nezískal som to. To by mi chcel dať nejaké indexy, no tak budem vám za to veľmi ďakovať. Ja určite neskemnem, môžete si to aj natáčať, ak si to ja natáčam. No a ak niekoho z vás skemnem, no tak Tralalita tralala. môžete mi písať hnusné veci do komentárov, ja väčšinou ani neskemujem. Nubini pizzanini. Ja budem mať len radosť, keď budem mať vôbec niečo v tom indexe. Lebo som tak smutná, že čo sa mi teraz stalo. To sa ani slovami nedá povedať, aká som je smutná. Mám žiadne rebirty, ani nič, ale tu má typka lavákov, ktorú by som rada stýla. Ako teraz jem stýlovať. Ale kebyže mi niekto chcete dať niečo do... ako index, no tak budem veľmi súhlasiť. Ne. Kebyže mám Robuxy, tak už si otvorím. Op, lavaka. Ty kokos, to je Kejožo si ju stýlou. No tak už ju nezískam, lebo už sa odpojí. Ale ja chcem laváku. Kým sa tu bijú? Chcem hrozne tú laváku. Ja chcem laváku, mne je jedno, že ma vykranú, ja chcem proste laváku. Áno, poď, odpoj sa. To je jedno, tak už mi to jedno není. Vespa, oni ma všetko okradajú, všetko. To nevadí. Mne to nevadí. Op. Teraz buď frajer. Op. Už ja pustím. Ak to má stylu, tak ja ho idem stylnúť. Ale už viem, kto má stylov. Takže. Tak ona má styla. Ona má styla. Takže ja ju stúhnem. Tu je laváka, more. Ja chcem laváku. Že mám Robuxy, tak už si to otvorím. Ale tak vidíte. Ja som aj hrozne chcel získať toto. Môj brat mal k tomu veci, ale ja nie. Takže dúfam, že sme sa spolu takto podelili. Ja si idem rýchlo ešte niečo pišnúť. Na poslednú chvíľu. Takže by malo niečo dobre padnúť. Tak nič. Tak, na chvíľu si stopnem, dám stream.